Víta vás Baštrnk. Viete, aký je rozdiel medzi LŠU a LŠ? No, takmer žiadny. Pretože správna LŠU, čiže Ľudová škola umenia, zahŕňa niekoľko záujmových krúžkov. A taktiež LŠ, čiže Ľudovít Štúr, mal niekoľko záujmových oblastí. Predovšetkým to boli poľovačky, boj proti maďarizácii, známy krúžok Valetudo Nemtudo a taktiež turistický krúžok. Lepšie povedané, šturistický krúžok. A tak sa poďme pozrieť na jeden z jeho výletov. Mal iba 20 rokov a už búroval.